Ďalšia dôležitá vec, ktorá by nemala v hre chýbať, je optimalizácia grafiky pre špecifické mobilné zariadenia. Niektoré mobily majú napríklad pomalší procesor, no a my chceme, aby nám hra nesekala alebo pri najhoršom vôbec nešla spustiť. Zaujímavosťou je, že vektorová grafika nie je dobrou voľbou pre mobilné zariadenia, pretože by museli robiť všemožné kalkulácie pre tieto vektorovo kreslené útvary. V tomto tutoriáli si teda ukážeme, ako vybrať tieto vektorové útvary, respektíve grafiku, a skonvertovať ich do bitmap. Začneme napríklad s týmto textom, takže ostatné layery si zatiaľ vypneme. Zazumujeme si. No a vidíme, že tento text je nejaká vektorová informácia. No a my si teraz tento text vyberieme. Hop. A presunieme ho do library. Pomenujeme ho napríklad text. Teraz v paneli properties si otvoríme display options a zmeníme render na cache as a bitmap. Toto isté chceme v podstate spraviť s ostatnými dynamicky pridanými animáciami, ale pretože sú dynamicky pridané, respektíve vytiahnuté z library, budeme potrebovať code snippet a action script, aby sme si boli istí, že budú bitmapové. Takže ja si zabudol ešte vytiahnuť code snippet panel. Takže nastavíme sa na prvý frame, otvoríme si code snippets, dvojklik na Optimize Graphics. Takže tento prvý riadok kódu funguje len s animáciami, ktoré sa pohybujú po XY osi. Že preto si do komentu na dne dáme, že budú fungovať s laserom a hráčom. Tento druhý kód zasa funguje s animáciami, ktoré nejakým spôsobom menia svoj tvar alebo rotujú. Preto ich použijeme na nepriateľov, že do komentu nepriatelia. Skopírujeme si teda prvý kód a prejdeme hore do štádia pridanie hráča. Dá sem. Asi riadok 118. Takže hodíme ho pred pridaním hráča, teda nad add child player. A teraz koho chceme pretvoriť ako bitmap hráča, takže sem dojde player. OK. Teraz prejdeme trocha nižšie na laser. Sem. A opäť pod XY pozíciu lasera hodíme náš kód. A pomenujeme ho rovnako ako u ostatných, temp laser. A všimnite si, že kód je opäť nad, teda pred pridaním lasera, add child temp laser. Prejdeme úplne dole. Prvý kód si môžeme zmazať, keďže ho už nepotrebujeme. No a skopírujeme si tento druhý kód. Čo vlastne bude robiť? No, cache as bitmap matrix mi vlastne umožňuje premeniť všetky náhodné pohyby, ktoré nepriatelia robia, ako separované bitmapy. A stále ešte potrebujeme aj obyčajný cache as bitmap. Takže kód si vystrihneme, koment môžeme zmazať. Takže ideme opäť hore do animácie nepriateľa, respektíve pridanie nepriateľa. Riadok asi 244.
Takže kód príde sem pod animáciu rotácie nepriateľa. No a skopírujeme si temp enemy a to vlastne môžeme hodiť všade sem, kde je instance name. No a týmto sme vlastne zabezpečili bitmapovanie pohybu enemyho a jeho rotácie.